Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dnes si zahráme Fortnite s Axelom. Čaute. Dobre, ideme do Reckless Railway? No asi, neviem, také... Asi sa mi nikam inám nechce ísť. Potom jedna zmena, nehráme normálne Battle Royale, ale hráme rankedy. Ideme Road to Unreal. No, dúfame, že budeme v Unreale. To bude ešte dlhá cesta. Bude to aj dosť ťažké určite. Ináč taká zaujímavosť, toto naznačíme asi, že na druhý alebo tak nejak pokus, lebo raz sa nám to nevydarilo, ale aj tak sa to nebude čisto opakovať, lebo máme inú hru a tak. Hej. Ako je to jedno, ale taká zaujímavosť. Hej, len tak. Info. Sakra. Fall damage? Aura. Nie, typek. OK. Už bežím. Som dole. Som dobre nezahral. OK. Ja som tam nabiehol s tými pestiami. Dobre, bežím. Ako... Keď my sme natáčali to minulé video, tak ja som si ho spätne pozrel a ono je to také zaujímavé si pozrieť, ako hral ten druhý hráč a tá jeho situácia, ako si tam bol Rišo. Ako, tak niečo hovorím, ale len tak ma to napadlo. To nebolo dobré. No, poď ďalšiu. Si ukončil natáčanie, alebo? Nie. Poď ešte. Daj. Že aby to nebolo zase mega dlhé. Vieš, ale potom toto by sa ani neoplatilo uploadnúť. Hráme len 2 minúty, tak. No veď, však hej. No. Ale toto by sa asi hodilo vystrihnúť, ako myslím, to loadovanie, aj aký je tento rozhovor. Nevadí. No, a hej, tak bude to o trochu dlhšie, keď tak si to trochu pretočte. Hej. Tak. Dobre. Kurňa, keď nás to natočí. No, dobre. Trvá to ako večnosť. Už by nás to tam malo dať. Hej, už mám tu vodnú, alebo loading screen. Dobre. Takže teraz už len môžeme čakať, kým nás do busu. Hej, teraz ináč asi môžeme lepšie vybrať lokáciu, lebo nám to vždycky trvá celú hru, kým urobíme intro a potom aj tak nič nespravíme, takže tak. Ideme do Sandy Steepies? Môžeme. Okay. A potom by sme mohli ísť... Neviem, kam by sme mohli ísť, lebo neukazuje, že je tu ten boss, vieš? Nie, možno je to iba bugnuté teraz, alebo možno je v autobuse. Hej, možno iba v autobuse to ukáže. Nevidíme ho aj tak. Áno, už ho vidím, už je tu v autobuse. No tak, to je jedno. Poďme aj tak tam. Alebo... Ešte uvidíme, ako vyjde zóna a všetko. Hej. Dobre. No. Ja asi... Čo je to? Tu je... To je asi nič. To je ako iba nejaký most. Ja možno túto zoberiem auto a rýchlo pojdem. Ako chceš. Ja tam úplne nedoletím, ale tu zoberiem zipline. Hej. Ako už by som sa vyjadril k tejto sezóne tak, síce neodohral som tu 10 000 hodín na tejto sezóne, ale také hry, čo tu mám asi... No,
neviem, možno niečo okolo 10 hier, alebo 15, neviem, nepočítam to. Tak strašne ma bavia tie auta, ale zároveň ich aj neznášam. Lebo ono je strašne zabavené s nimi niekoho úplne prejsť a zvalcovať, aj mať ten kanón. Ale keď je to naopak, tak vlastne je to úplne otravné, že ten gulomet je strašne OP, aj ten granátomet je strašne OP, aj všetko toto. Ako, to je také jediné čo vytknúť, ale zároveň je to také, že... Bro, proste bro. Radšej by som skipol live. Ne, ale neviem čo proste urobiť s tými autami, lebo tu je ten autobus. Neviem. Nejdeme na nich? Môžeme. No to je tam. Dobrá. Dobre, ideme. Okej. Kod Česka. Poď rýchlo ku mne, lebo ja... Ale ja som si musel zobrať ešte nejaké veci, lebo som nemal. Dobre, bod mŕtvý. Pomoc, pomoc, pomoc. Nemôžem zase zomrieť. Idem. Zdrhám. Zdrhaj. Ne. Už tam bežím. Oznapok. Vidím. Dohyluj sa a ja idem. Idem na plné gule. Nemám naboje. A zase ma vypínajú. Dobre. Pozor. Dám. A zrazu tak zomreš. Ale nie. Pomoc. Dáva tu veci? Idem rýchlo za tebou, Ríšo. Poď. Čo si bereš? Čo ona má? Ona má tam kušu a medailon? Či ona čo má? Nevidím na to teraz. Neviem, ja na to tiež nevidím teraz. Keď ukáž? Ten medailon myslím, že ti dáva nekonečno nabojov. Tak ty bereš si medailon? Hej, berem si medailon teda. Berem combat SMGčko. Ty. Nevidím. Poď do toho auta. Poď ideme. Ideme. Kde sú? Nemôžu... To som ich mohol stratiť. Aha, tu pred nami. Tak dúfam, že to sú tí istí. Hej, dúfame tiež. Ale majú to isté auto ako. To sú oni. Snažím sa ísť úplne čo na to má. On prehlieva sa. Auto. Poď. Ne, ja som mŕtvý. Vážne. Dobre, dúfam, že sa vám toto na rýchlo video páčilo. Dajte like, odber a my sa s vami učíme. Majte sa dobre. Majte sa. Dovidenia. Čaute.